Za mňa určite podvozok, to auto sa úplne inak správa, mal som tam predtým TAčko, teraz je tam BC Racing, tôsne nastaviteľný, vzadu je trucoilover, čo znamená, že pružina je priamo na tlmiči, takže za mňa jednoznačne to je podvozok. Túto sezónu zatiaľ máme 3 závody za sebou, na prvom závode som skončil druhý, takže super, na druhom závode som bol 5. a na treťom som skončil veľmi dole v top 16, keďže boli ťažké podmienky. Mal som aj odtrhnutý silent motor a potom aj v riadení som mal nejaké problémy, keďže som dal pár ťukancov do chalanov, ale inak dobre, čiže raz hore, raz dole, ešte nás čaká polovica sezóny pred nami, takže uvidíme, jak sa to vyvinie. Ojoj, jasné, že bol. Vždy, keď som prehral. Každý battle, čo som prehral, tak som mal takéto myšlenky, že nie som moc dobrý, že už to nepôjde proste, ale potom sa ďalšie ráno zobudíš, povieš si, že dojdeš rozbiť na budúce a ideš tam. Na prvom závode, keď som išiel battle o prvé miesto, bolo to vlastne aj celkom prvýkrát, keď som sa dostal do finále. Nepodarilo sa bohužiaľ, ale verím, že ešte túto sezónu sa tam dostanem a budem stať na stupni víťazov na prvom mieste. Bol moment, kedy si povedal, že už nemá zmysel pokračovať? Čože? Ale... To nemal pokračovať. A on to tam rozmýšľa. To som nemal, ale teda dostaneš ešte. Podľa postáš sa aj rozhodol láska, ale to je to, že jak trénu, keby zamýšľal. Hej? No, si sa nepočul úplne tak... Zatiaľ máme za sebou 3 závody. Na prvom závode. Čo je?